Byť sprostredkovateľom to nie je iba práca. Čo pre teba znamená toto povolanie? Cítim, že je to moje poslanie. Byť medzi ľuďmi a počúvať ich potreby a cieľ. Prečo si sa rozhodla pre Finviu? V čom je Finvia výnimočná? Pre Finviu som sa rozhodla preto, lebo som chcela zažiť niečo nové. A v tom čase na finančnom trhu sľubovala nové obchodnícke nástroje, ktoré značne ušetria čas pre riešenie a prípravu finančných plánov na mieru pre mojich klientov. Taktiež dáva veľký dôraz na korektnosť, odbornosť a kvalitu. Finvia je výnimočná aj vďaka tomu, že nás vedie líder, ktorý má prirodzenú autoritu, empatiu, hľadá riešenia namiesto vinníkov. Iní ho nasledujú, lebo chcú, nie preto, že musia. Je jedinečný komplex zložený z etiky, súdržnosti, radosti, voľnosti a nadštandardnej odmeny. Počúva nové podnety a napreduje aj vďaka tomu, že jej záleží na efektívnom využití času vďaka online nástrojom. Kladie na srdce každého z nás, že spoločne tvoríme Finviu a preto nám denodenne viac záleží na tvorení dobrého mena našej spoločnosti vo svete. Aké úspechy si zaznamenala vo svojom osobnom a profesionálnom živote? Úspechy, ktoré som zaznamenala, sú rôzne. Ako telefonáty nových klientov s naliehavou žiadosťou o odbornú pomoc v ich finančných otázkach. Ľahšie vyjednávanie exkluzívnych podmienok na finančnom trhu pre klientov. Obrovský úspech pre mňa znamená udržať si prvenstvo na najvyššom obchodníckom stupienku v rámci spoločnosti. Ktoré vlastnosti by mal mať podľa teba profesionálny poradca, ktorými disponuješ ty sama? V prvom rade by mal byť zodpovedný, následne odborný, úprimný a ochotný pomôcť, tiež reálne povedať klientom aj to, čo neradi počujú. Vidieť aj za horizont aktuálnych očakávaní klienta. Počula som už párkrát moje hodnotenie od iných. Hovoria o mne, že som zodpovedná a rada pomáham ľuďom. Čo najradšej robíš s peniazmi? Najradšej ich investujem do budúcnosti mojich detí a dávam im živý príklad, ako sa majú peniazom stavať aj oni. Peniazy si radi užívame na spoločných dovolenkách, častejšie zahraničných, ale aj na výletoch v našej krásnej krajine. Na teraz investujem do mojich detí a verím, že mi to priniesie dobrú úrodu. Čo je pre teba v rámci práce s klientom to najdôležitejšie? Dôvera. Nič viac. Len dôvera. Dnes prekonávame rekordnú infláciu. Čo radíš svojim klientom, aby cez ňu prešli čo najpohodlnejšie? Riadím sa pokynmi odborníkov v tejto oblasti a tlmočím to aj mojim klientom. Je najvhodnejší čas na investície. Dnes tomuto sektoru najviac praje svetová ekonomika. Na začiatku inflácie vznikala medzi mojimi klientmi panika, kedy som dostávala množstvo telefonátov, upokojovala som ich, aby finančné prostriedky nevyberali. A dnes sa táto stratégia ukázala ako správna. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Čo by si chcela ešte dosiahnuť? Aktívne sa zapájať do rozrastania Finvie, aby čo najväčší počet ľudí spoznal význam sprostredkovania cez inovatívne online nástroje. Chcem sa venovať aj naďalej svojim klientom, nakoľko ma táto práca naplňa a vzťah, ktorý sme si za tie roky vybudovali, už nie je iba profesionálny, ale aj rodinný a priateľský. Kde berieš motiváciu k tomu ísť neustále ďalej? Moja motivácia je moja rodina a tiež silná zodpovednosť, ktorú si vytváram voči klientom a sebe samej.